Vyvíjame software pre banky, snažíme sa robiť nejaké inovatívne riešenia pre našich zákazníkov. Nie sme štandardná firma, ktorá má strašne drahé solutions, ktoré trvá nasadiť roky. Väčšinou ideme do projektov, ktoré sú možno pre iné firmy Mission Impossible, čiže snažíme sa naozaj dodať v krátkom čase za normálne peniaze riešenie, ktoré tomu zákazníkovi naozaj pomôže. Pre mňa DaVinci je firma, ktorá sa snaží zlepšovať prácu pre banky, ktoré majú veľmi komplikované procesy a veľmi vysoké očakávania na bezpečnosť a efektivitu aplikácií. V DaVinci máme túto zaujímavú situáciu, že biznis máme v Holandsku a vývoj v Bratislave. Život našim zákazníkom uľahčujeme najmä tým, že im poskytujeme hotové riešenia, ktoré je možné využívať novej technológii s názvom Cloud Computing. Pre normálneho človeka to znamená asi toľko, že sa už nemusí starať o správovanie fyzických serverov, nemusí riešiť bezpečnosť, pretože je vlastne vyriešená nami a taktiež nemusí sa starať o údržbu daných fyzických zariadení. V cloude určite vidím veľkú budúcnosť. DaVinci is innovative software. DaVinci pre mňa osobne, ja tam cítim veľkú mieru progresu. Podľa mňa výnimočným sme v tom, že sa snažíme na obyčajné veci pozerať inými očami. V podstate za posledných 25 rokov sme do bankovníctva priniesli kopu nových vecí. Je to relatívne konzervatívny sektor. Toto je, myslím, niečo, čo málo ktorá firma vie. Momentálne žijeme cloudami, novými technológiami, snažíme sa byť čo najviac agilní. Inovácia je zábava. Momentálne sa venujeme štúdiu rôznych technológií. Cieľ je aj veľmi jednoduchý, ušetriť našim klientom peniaze. DaVinci is an entrepreneurial organization with a lot of creativity, freedom. We have a place where people can socialize. Furthermore, they don't only socialize but also share knowledge together because they all share one ambition to grow in what they are doing. And that's the reason why they stay with us.